No a dnes tu máme na chip tuning a opravu variátora takéto Z-ko, Z1000C motor na takýchto veľkých 30-kách gumách. A ideme si tu spraviť chip tuning radiacej jednotky. Radiaca jednotka sa nám nachádza za spolujazdcom, za sedačkou a ideme si tu urobiť tuning zase variátora. Motor máme tu na takomto Z-ku, čiže spravíme si, nahodíme tu na našu tuningovú strunu a tuningové závažia a prestaví sa remenica na sekundári. Takže Z-ko je takto tu urobené. Z-ko už som robil asi zo 3 kusy, vždycky bol každý spokojný a vieme vyladiť variátor presne podľa vašich potrieb, ako kto jazdí, či terén, či cesta, alebo 50/50. Čiže vieme tak upraviť aj radiacu jednotku, takisto viem tak upraviť aj variátor. Tu je taký problém s touto buginou, že keď sa chceš troška pohnúť, tak ťa hneď tak kopne, trhne. Tento problém majú aj štvorkolky, nielen buginy pri týchto CVT variátoroch. A vieme to vyriešiť vždycky môjim tuningovým setom variátora. Tu sa bude meniť aj nový remeň, už mi troška slovíčka predbiehajú v ústach. Takže vymeníme si nový remeň, spravíme si tuning variátora a chip tuning radiacej jednotky. Tam sa zvýši výkon, vypnú sa omedzovače a troška ešte vieme nastaviť ten plyn, lebo tu som si aj tak všimol, že má to takú dosť veľkú akože odozvu, že ty musíš pridať až nejako štvrť plynu, aby sa tá štvorkolka pohla. Čiže viem sa ešte s takýmito vecami pohrať, čiže nastavíme si tam aj plyn, aby nám zaberala tá bugina tak, ako treba. Furt mi ide dolu štvorkolka, lebo som zvyknutý robiť štvorkolky, ale dnes tu máme buginu Z1000 a idem sa pustiť do tuningu. No, tuningové závažia máme nahodené, tu máme tuningovú strunu, čiže set máme už nahodený v remenici, tu máme pôvodné závažia, pôvodnú strunu, čiže toto si ideme zložiť a ideme si ešte prestaviť strunu v sekundárnej remenici. Tak už máme prestavenú aj sekundárnu remenicu, takže toto máme všetko pripravené, jedna remenica, druhá remenica a ideme si to naspäť nahodiť do Z-ka a pôjdeme potom na skúšobnú jazdu. Ešte si ideme spraviť radiacu jednotku a bude to hotové. Set variátora máme nahodený na bugine, takže toto už máme spravené, hodíme si už iba dekel. No a tu sa ešte menil aj remeň variátora a tu bolo aj vidno, že je chytený, som ho aj meral a na jednej strane bolo vidno, že proste je už vyšúchaný a tá štvorkolka potom tak skákala a išla tak trhano. Takže ideme si to zložiť a ideme sa pustiť do radiacej jednotky. No a tu máme radiacu jednotku z tej buginky, už ju mám spravenú, takže idem si to už iba odpinovať, hodíme si to naspäť do buginy a ideme na skúšobnú jazdu. No, buginku máme hotovú, takže sme tu narobili chip tuning radiacej jednotky a robil sa tu variátor, čiže úprava variátora, nový remeň a montoval sa tam vlastne náš kit variátora ATV Demo Garage. A ideme si to nahrať, že aké je tam teraz pohnutie. Idem si to dať teraz na stojan a ukážem vám, aké je tam jemné pohnutie na háčku, na L-ku a to isté na spiatočke. Takže idem si to dať na stojan a idem vám to natočiť. Dobre, mám to na stojanie, takže natočím vám, že už tam nie je žiadne trhanie, cukanie, je tam krásne pohnutie. Takže sami ste mohli vidieť, že pohnutie je krásne bez cukania. Musíme tu zatiahnuť ručnú brzdu, aby to prestalo pípať.
Čiže keď sa teraz vymenil môj tuningový set variátora, tak ste to sami videli, že proste je tam hladké pohnutie, žiadne trhanie. To isté je na UTVčkách, na Z-kách, na buginách a to isté je aj na štvorkolkách, kde je CVT variátor. Takže takto funguje môj set variátora. Úplne hladké pohnutie a som zvedavý, čo na to povie majiteľ. Takže toto máme hotové a majiteľ si môže pre ňu prísť, idem mu zavolať.